mala som takú veľkú túžbu, aby sme pripravili pre učiteľov niečo, kde sa aj zabavia, kde sa rozhliadnú, rozhliadnú sa po svete, rozhliadnú sa po sebe a zreflektujú sa. To bol ten úplne prvý ročník. Vtedy nás určite nenapadlo, že budeme robiť 7 rokov takúto akciu a počet ľudí, počet učiteľov, pedagógov, ktorí sa zúčastňujú tejto konferencie, neustále stúpa. Takým veľkým zlomom bol prvý ročník, keď sme nazvali túto konferenciu Učiteľ nie je Google. Lebo my sme hľadali niečo, čo by bolo pre nich dostatočne motivujúce, pre tých učiteľov, aby prišli. A to bolo obdobie pred 5 rokmi, kedy sa začalo rozprávať, áno, veď tie digitálne technológie a celá elektronizácia bude znamenať, že ani toho učiteľa už nebude treba, lebo veď tie deti si všetko vygooglia. Tak my sme vlastne tým názvom tej konferencie dali najavo náš postoj, náš message, že učiteľ ale nie je Google, on tu nie je preto, aby len dával vedomosti, ale on tie deti vedie tým pedagogickým procesom. Potom bol učiteľ nie je Google na druhú, na tretiu, to sme si ešte všetci vedeli predstaviť. No a dnes máme učiteľ nie je Google na piatu, ja sa pýtam, že tak kam to pôjde? Učiteľ nie je Google na 20. Vieme si vlastne vôbec predstaviť matematicky, čo znamená niečo na 20. Čo sa tam stane? No ja úprimne poviem, že neviem, ale ja sa hrozne teším na to, keď to budeme môcť robiť. Čiže ja sa teším aj na ďalšie ročníky. Teším sa na to, ako nám bude neustále stúpať počet ľudí, počet pedagógov, ktorí na našu konferenciu prídu. A nie len tých, ktorí prídu zo Slovenska, ale aj tých, ktorí prídu z celého sveta. Pretože to sa nám vlastne za tých 7 rokov podarilo, že máme speakerov z celého sveta, ktorí sem chodia veľmi radi, veľmi dobre sa tu cítia. A tomu nášmu učiteľskému, pedagogickému prostrediu dávajú nové impulzy. From our research, it's becoming very clear that reading on screen is regarded as inferior by almost everybody, especially in a learning context, so in an educational context. People simply do not regard text that they read from screens as seriously as they regard text that they read from paper. That's an outcome that is absolutely clear now, and it includes people from all ages, and that includes therefore young people. And not only that, but this effect is actually increasing rather than decreasing. That is to say that young people today take screens even less seriously than young people did 10 or 15 years ago. Screens are full of distraction. Screens offer the opportunity to play games. You can watch your favorite television shows. You engage in your social media behavior. So screens are, as it were, contaminated. They're not just for reading, they're for all sorts of other things. And you change what you're doing at the drop of a hat. Das gesamte Thema von Bildung und Ausbildung ist natürlich sehr wichtig, in der Slowakei und in Deutschland gleichermaßen. In Europa ist eine gute Ausbildung die wichtigste Grundlage, um im globalen Wettbewerb bestehen zu können. Und da ist natürlich auch die Nutzung neuer Techniken, von Laptops, von Mobiltelefonen sehr wichtig. Dabei kommt es natürlich darauf an, dass man diese Dinge auch richtig und gut nutzt. Das heißt, man muss darauf achten, was ist der Inhalt? Ist das wirklich ein guter Inhalt, etwas, was die Schüler weiterbringt oder eher lenkt sie ab vom Lernen? Und da sind die Lehrer enorm wichtig. Wir haben auch heute gelernt auf der Konferenz, dass erstaunlicherweise auch die junge Generation immer noch mehr Wert darauf legt und eine größere Glaubwürdigkeit sieht bei gedruckten Inhalten, nicht das, was auf dem Screen, auf dem Bildschirm zu sehen ist.
Und das ist eine sehr interessante Feststellung. Man muss sehen, wie man dann neue Techniken und alte Techniken, nämlich die Lehrbücher, in Einklang bringt. Und ich glaube, in Deutschland gelingt es sehr gut. Actually introduced a new curriculum in 2006 where we focused more on skills than on content. So we focused on reading, but also in writing, numeracy, that is maths, oral skills and digital skills. But what is most important among these skills is probably reading. And there is one more important thing that we did. We introduced book reading programs and had children read as much as possible during the early years because they need to train in order to learn to read well. Na túto konferenciu sme skúsili zaviesť aj taký nový formát, ktorému sa hovorí niekedy nekonferencia alebo open space, otvorený priestor. A ide o to, aby mali ľudia šancu hovoriť o tom, čo presne potrebujú, tak dlho, ako potrebujú. Takže posledných 30 rokov sa experimentuje na konferenciách aj so situáciou, že nie je daný program vopred, že nie sú daní rečníci, ale každý sa zúčastní na takýchto diskusiách. Pred 30 rokmi to vymyslel taký Harrison Owen, ktorý po jednej konferencii mu povedali, že to najdôležitejšie, najúžitočnejšie z celej konferencii boli kávové prestávky. Stretli sme sa s tými, čo sme potrebovali, rozprávali sme tak dlho, jak sme potrebovali, tak on povedal, tak urobme celú konferenciu iba z kávových prestávok a vlastne odtedy sa to experimentuje aj v situáciách výmeny skúsenosti, aj v situácii plánovania, kde sa rôzne skupiny, ktorých niečo spája, tak to stretávajú. Bring me down, you can nothing. Bring me down, never so high. Bring me down, you can nothing. Bring me down, let you tell me now. Bring me down, you can nothing. Bring me down, never so high. Bring me down, you can nothing. Bring me down, I said, because I'm thank you.